poštari zavel, telegramo zavel, a poštari zavel, telegramo zavel. Car melek giljava, opala čigera, džavore. Ja, prvák, prváčka. Odovzdávam sa vám, milí druháci, štvrtáci a vážení učitelia. Sľubujem vám vernosť v dobrom i v zlom. Budem vám nosiť desiaty. Prenechám vám miesto v rade. Zdraviť vás pri každej príležitosti. Až po koniec nášho študentského života. Sľubujem. Tancuj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj, dobrá piecka na zimu, nepátaš ty perínu, tra-la-la-la, tra-la-la-la. Stojí vojak na varte, v roztrhanom kabáte, od večera do rána, rozsávaň ho padala, tra-la-la-la, Tak, milí naši prváci, oficiálne ste sa stali študentami Strednej odbornej školy techniky a služieb pod amfiteátrom v Hladiciach. Verím, že celé 4, respektíve 3 roky budú pre vás úspešné a budete hrdo chodiť do školy, budete sa hrdiť, že ste žiakmi tejto školy a budete
to, čo ste slúbili svojim učiteľom a spolužiakom, plniť. Trošku nám Volám sa Peter Hlobocký, bol som 23 rokov členom Slovenského ľudového umeleckého kolektívu, skrátka SLUB. Tam som hral na ľudové hudobné nástroje a spieval už, a dnes toto bohatstvo, do ktorého som tam načrel, by som vám chcel odozdať, aby ste aj vy vedeli, na čo môžete byť kráľom hry. Niečo vám, zahrajte mi po remeslách. Išlo